Teraz sa preniesieme na začiatok apríla, kedy Kežmarčania usporiadali už 10. jubilejný ročník lyžiarskych pretekov o pohár Elsík. Už 10. ročník lyžiarskych pretekov o pohár Elsík sa uskutočnil 1. apríla v lyžiarskom stredisku Denny v Bachledovej doline. Verejné preteky v obrovskom slalome ukončili lyžiarsku sezónu v tomto stredisku. Súťažilo sa v kategórii detí, žiakov, juniorov, žien, mužov a veteránov. Do špeciálnej kategórie boli zaradení sviatoční lyžiari. Jubilejných pretekov sa zúčastnilo skoro 200 lyžiarov z celého Slovenska. Všetky ročníky, ktoré boli za rôznych poveternostných podmienok, boli krásne. Vždycky je to o tom, že sa stretnú priatelia na záver sezóny a spoločne pretekajú, ale vždycky v duchu priateľstva. Prišli sme zo Spišskej Novej Vsi a prišli sme trošku si ešte zaližovať, asi posledná lyžovačka tohoto roku, tak ju chceme tak využiť. My sme tu už prvýkrát a dúfam, že budeme aj na budúcu sezónu, aj na ďalšiu sezónu prídeme sa ku vám pozrieť. No, som tu prvýkrát a dúfam, že to dobre dopadne. To najradšej by som bola nejak v prvej trojke, ale možno aj posledná budem, neviem. Prilákal ma tu ten šport, adrenalín. V každej kategórii boli odmenení prví traja pretekári. Osobitné ceny boli losované zo súťažiacich, ktorí preteky dokončili. V hlavných kategóriách mužov a žien boli absolútnymi víťazmi Martin Legutky a Andrea Naďová.